Budem prvý, kto to otvorí. Jej, mám hot dogy. Je to veľmi chutné. Chcem ich čo najskôr vyskúšať s kečupom. Otvor ho a vytlač. Hej, vytlačiť to. Poď. Jej, kečup. Poď. Nie. Vytlačilo sa mi to do tváre. Aká nočná mora. A som celá špinavá. Musí sa to vytlačiť na hot dogy. Áno, vidíš? Presne tak. Tak poďme skúsiť. Je to tak chutné. 7727. Čo sa deje? Tak dobre. Nikdy by som si nemyslel, že hot dogy sú také chutné. Super skvelé. Nemôžem ani prestať. Eli, tvoje hot dogy vyzerajú tak chutne. Tiež by som to skúsila, ale ty sa určite nebudeš chcieť podeliť. Však oslavujem pri pohľade. Už som zjedla posledný kúsok. Teraz je rad...